Ahojte všetci, pekný deň vám prajem každému. Srdečne vás vítam opäť v tomto videu, v tomto dieli. Čo vidíte tu na, tak vlastne v dnešnom videu sa dozviete, čo všetko, na čo používam, prečo používam, ako používam, prečo nepoužívam, na akých veciach som sa popálil, čo som si objednal a ostatní mi to odporúčali, že to bude dobre, ale pritom to vôbec nebolo dobre a není to dobre a to nepoužívam. A je to nelacná investícia. V prvom rade sa vám chcem poďakovať každému jednému z vás, čo ste sledovali a sledujete moje videá, za každú jednu vašu minútu, za každú jednu vašu sekundu, už len kvôli tomu, lebo YouTube mi začal vlastne spoluprácu, dneska mi schválili spoluprácu vlastne s YouTubeom, za čo môžem ďakovať iba vám, za vašu každú jednu minútu, ktorú ste si pozreli vlastne v mojom, či už v streamoch, či na TikToku, či na Instagrame a ste sa dostali sem, tak vlastne srdečná vďaka vám patrí za to, že ste mňa sledovali a sledujete ma. A dúfam, že niekomu z vás aj prichádzam s nejakými novinkami a vlastne aj dobrými nápadmi, dobré rady, či vám prinášam a tak ďalej. Poďme k tomu, že čo všetko mám a čo potrebujem ku tomu ja osobne, aby som dobre nabrúsil zákazníkovi jeden nož. A čo vlastne v mojich službách je v balíčku, čo vlastne ten zákazník dostane za tie drobné, ktoré vlastne človek nabrúsi niekomu nož. Tak poďme k veci, aby sme veľmi veľa o tom nerozprávali dookola, okolo toho, tak vlastne poďme ich hneď začať. V prvom rade by som vám chcel podotknúť to, čo najviac tu na zavadzia, tak vlastne poďme na tú prvú tyč, ktorú som si vlastne objednal z jednej stránky nemeckej. To je vlastne metrová tyč, ktorá vlastne nám pomáha brúsiť dlhé nože. A stačí, keď vlastne si vymeníme túto vrchnú tyč a vynahradíme s touto a môžeme brúsiť dlhšie nože ako napríklad katany, meče, dlhé, veľmi dlhé nože. A vlastne toto nám vynahradí túto našu maličku pôvodnú tyč. Takže vlastne toto vyzerá takto. Tu ale potrebujete mať obidve také matice, lebo keď nemáte na tom, tak vlastne sa môže stať, že tá symetria vlastne nebude sedieť a potrebujete potom dať aj do rovnováhy, do vodováhy, či vlastne bude rovnomerne na každej strane. Lebo podaktori používajú dva kotúče brúsne a keď na druhom kotúči, dajme tomu, že trošku bude nižšie tá tyč, tak vlastne už brúsiš tam automaticky iný uhol, keď máš dve diamantové brúsne kotúče. Tak poďme k ďalšej veci, čo mám. Goniometer, čo vlastne tu na mám, to už ste videli, toto vlastne používam po nabrúsení mojich nožov pre zákazníkov, či je vlastne nabrúsený nož z jednej strany aj z druhej strany symetricky, či som brúsil správne. A tu vlastne kontrolujem nož aj aký má uhol pred brúsením, ale nož keď pred brúsením vlastne sa nám ukáže, dajme tomu dneska mám tu na zákazníkov jeden nož od značky Dick. Dajme tomu, tu si položíme náš nož, dáš si to na magnet, dole si pekne krásne pokrútiš tak, aby bolo presne na 0,5. Prejdeme si z tej strany. S týmto goniometrom úprimne sa vám priznám, že som potreboval aj si radiť od jedného brúsiča z Nemecka, že ako to presne vlastne funguje, tak vlastne tu si to dáš, že do presného stavu 21 strana, 22 strana, to je vlastne európsky výbrus, ktorý sa dostáva do našich obchodov a také vlastne nože prichádzajú sem a aj pod takým uhlom budem brúsiť. Pozor, veľmi dôležitá vec je taká, vlastne k tomu ešte goniometru ukáže vám uhol nabrúsený, ktorý ste vlastne dali na váš nož. Pri týchto nožoch, takýchto Dick nožoch, sú to kvalitné nože ináč nemeckej výroby, pardon, a tieto nože je stále lepšie ináč brúsiť pod uhlom 19 alebo 18. Není to nikde písané, ale dlhšia životnosť je stále vtedy, keď je nož brúsený pod uhlom takým, čo je taký priemer, ale pod vyššou zornitosťou a stále je to viac efektívnejšie, ako by ste brúsili nož pod takým nízkym uhlom, že napríklad 14 na stranu, tým pádom sa rýchlejšie zderie nož. Ale keď brúsiš trošičku vyšším uhlom, ale udržiavaš zrnitosť vysokou zrnitosťou, že hladšou, a sa staráš o ten nož veľmi dobre, tak vlastne životnosť noža je zaručená ozaj, že dlhšia bude. Takže poďme na ďalšiu vec, ktorú používam. Tu máme Luxor bieliacu pastu, túto používam.
na moju novovytvorenú vlastne lapovaciu doštičku, ktorú som si sám vyrobil, aj je na predaj, vlastne budú. A je to s magnetom, magnet jedna strana, druhá strana originálna hovädzia koža, vlastne na ktorej si obťahuješ svoje nože ako britvy, ale britvy potrebujú zavesenia ľahké, ale nie také tvrdé, ale britva je lepšie, keď je na voľnom a nie takom tvrdom, lebo že by sa tá ihla tam neurobila taká ako na tých nožoch, ale vlastne ja mám túto doštičku, túto 0,1 mikronovú vlastne bielú pastu, ktorá fakt, že dokáže krásny lesklý efekt vytvoriť. Tu, keď potrebuješ si to pozrieť, tak si to pozri. Ak si to chceš kúpiť, tak si to kúp. Stojí okolo 8-9 eur. Tu mám mikroskop, ktorý je taký maličký šikovný mikroskop a veľmi krásne ti vie ukázať vlastne poškodené časti tvojho noža, keď si nabrúsil. Funguje to cez Wi-Fi, cez mobilnú aplikáciu. Vieš si to pozrieť. Približenie je tu na 50x1000, takže je to ozaj že efektívne. Má to ešte samotne sám v sebe takúto lampičku, malú LED lampu, ktorú si vieš znížiť a zvýšiť takisto. Na tomto veľmi dobre ináč vidíš poškodený nôž. Ak máš záujem, môžem hodiť link do komentára. Tento mikroskopik som dostal od ženy na Vianoce. Strašne som sa potešil, lebo ozaj, že využiješ túto vec a dlho to vydrží. Dá sa to nabiť aj s C-čkovou nabíjačkou, alebo nebola tam C-čková, nie, klasická nabíjačka. A vlastne tu si priblížiš ostrosť a všetko vidíš na smartfóne. Na mobile si s tým vieš natáčať a vieš s tým aj fotiť. Takže je to super. Keď nechceš iba len nože natáčať, tak vlastne vieš aj iné. Tak samozrejme, toto je základom Tormeku, úchyt. Tu nás som si kúpil takýto balzam, s ktorým si vlastne ja impregnujem zákazníkom každý jeden drevený kus, ktorý mi príde nôž s drevenou rukoveťou. Vlastne každá jedna rukoveť je impregnovaná mojimi touto pastou, ktorá vlastne dokáže fakt, že vyťahnuť z toho noža krásny efekt, oživiť drevo, čo je vlastne si myslím, že základom starostlivosti nožov. To mám stále v tej istej cene. A toto je vlastne od značky Bivax. Toto som si objednal z českého e-shopu. Tiež vám hodím do popisu, kde to kúpiť. Bolo to balené pod 3 kusky, ale som strašne spokojný. Máme tu na kotúč SG250. Tento bol pôvodný kotúč, ktorý som dostal vlastne od Tormeku. A potom neskôr, teraz vlastne po 3 rokoch, ešte stále mám taký kotúč, aký mám, lebo nebrúsim veľmi veľa nástrojov, iba nože. Strašne často brúsim nože, ale nástroje nebrúsim nejaké, aby mi viacej zničilo vlastne kotúč. Dávam si na neho pozor. A ten kotúč, ktorý tu navidíš, SG250, som si chcel vynahradiť s týmto kotúčom, čo je kotúč DF250. Ale obávam sa toho, že vlastne už teraz, čo som po pár týždňoch som si kúpil tento kotúč ako náhradu SG-čkového kotúča, strašne som zvažoval, či CBN, alebo vlastne tento kotúč, ale si myslím, že nevydrží mi dlho tento kotúč, lebo sa mi už teraz trošičku cítim, že už je hladší a nož sa trošičku dlhšie brúsi. Ale nie až tak a možno sa mi to iba len zdá. Kvôli tomu som chcel vynahradiť SG-čkový kotúč za diamantový kotúč, lebo som mal DE kotúč 250. Tento kotúč je s ohnitosťou okolo 1300-1200, možno aj viac. A DE-čkový kotúč je s hrnitosťou 600. Ale neskôr, ako sa vlastne používajú tie diamantové kotúče, tak vlastne z toho sa stále len zošúcha istá vrstva, ktorá vlastne potom bude hladšia a hladšia. Tým pádom sa tam zo 600 môže vytvoriť 700, ako s CBN kotúčou z 200 450, takisto z toho sa tiež môže dostať, že vyššia zhrnitosť bude a hladšia. Tým pádom nebude mať ten dobrý efekt na odobranie ocele vašich nožov, preto je ideálnejšie viac používať kameň SG250, ale zase s týmto kotúčom SG-čkovým neviete vytvoriť takú krásnu fazetu ako s diamantovým kotúčom, keď si dáte aj DE-čkový kotúč, kde menej zubkov skoro žiaden zub neostane, a nehovorím ešte o tých ostatných kotúčov s vyššími zhrnitosťami, tak to sú ozaj že krásne efekty. Jeden kotúč stojí okolo 320 eur, 330. Ďalšia vec, ktorú som akurát, no a výhody a nevýhody vlastne tohoto kotúča, chcem vám povedať, že tento kotúč SG-čkový, ktorý som mal, môj
Môj plán bol taký, že vynahradiť ho, lebo sa stále ten priemer zmenšuje. Ono sa to kúpi na priemere 250, ale stále sa zmenšuje až do 200, kde už potom nemôžeš používať na tormeku, lebo už môže ti zavadzať, že budeš búchať do kotúča, ktorý vlastne ti poháňa celý stroj. Tým pádom nebudeš mať ten dobrý efekt. A toto mi zase teraz to vynahradilo, že vlastne mám DF-kový kotúč, vymením si ho na DE a nemením si žiaden priemer na tomto uhlomeri, ako poznáte tí, čo brúsite. Ďalej, odoberieme SG-čkový kotúč. Teraz brúsim nože z DF a v kombinácii s DE. Perfektná práca, krásny efekt, každý to, ozaj, že každý jeden zákazník, ktorý momentálne tento mesiac prišiel ku mne, tak vlastne ozaj, že vychvaľovali si a všimal som si, že ozaj, že boli spokojnejší, ako som brúsil iba len na SG-čkovom, lebo fakt ten efekt je krásny. Dotknete sa papiera, len to krásne reže. V ďalšom videu, ktoré pridávam hneď po tomto, si môžeš pozrieť, aké to bude v kombinácii tohoto dyk noža, ktorý nabrúsim, s týmto kotúčom a s druhým kotúčom vo 8 minútach, ako nabrúsim nož. To keď si prerátame, sú to 4 minúty a 4 minúty. Jeden kotúč, druhý kotúč. Ďalšiu máme tu na... Som si kúpil tu na takúto maličku šepach brúsku, čo viete. Túto som si kúpil vlastne v... Kde som si to kúpil? V Datarte. V Datarte som si objednal túto šepach brúsku. Stala asi 105 eur. Tu na... To je šepach BTS 700. Ako som si kúpil, samozrejme už mi prišli rady, že kde si kúpiť pás do toho. Ja som s týmto vlastne brúsil a potrebujem toto používať na časti niektorých nožov. Keď viete dobre, že vlastne niektoré nože majú tu na ešte majú pri rukoveti takú tvrdšiu časť. A kuchár, keď vlastne kraja tú cibulu a vlastne seka do toho, tak vlastne potrebuje toto tiež odstrániť dole, kvôli tomu, lebo mu to zavadzia. Tak tým pádom som si hovoril, že kúpim si pásovú brúsku, len jediná nevýhoda je to, že som v byte. Ale nevadí, odsáva sa to, je to super, hučí to samozrejme trošičku, dovtedy to nehučí až tak, kým sa s nožom nedotknete, ale musí sa dotknúť. Máme tu na klasickú časť, ktorú určite poznáte, tí, čo poznáte túto brúsku, máte tu na časť, ktorú vlastne môžete si na plocho si položíte úplne a prikladáte si a máte tu na potom tiež si, aj tu na sa dá pridať, ale vlastne toto robím ručne, lebo som chcel inak vlastne brúsiť, aj tu sa dá takisto krásne zbrúsiť z ocele. Sú potom ozaj, že pásky, také pásy do toho. Má to super vec, že vlastne tu na má odsávanie, aj s vysávačom sa odsáva, aj z druhej strany sa tu nadá vlastne, tu keď vidíte vlastne pri mne. No, tuto je. Tu sa to dalo pripojiť, tu zo spodnej strany sa tu nadá pripojiť tiež na odsáv, vlastne ono sa krúti dole, takže to hádže dole. A tu zo zadnej strany sa dá vlastne pripojiť vysávač na to takú umelú hmotu, ktorá vlastne bude odsávať prach, piliny, všetko možné. Takže, čo sa týka kotúčov, teraz, čo je veľká vec, ktorú som vám chcel povedať a čo nepoužívam, čo som si kúpil a vôbec to nepoužívam. A podľa mňa by sa to zišlo niekomu inému, kto by si to chcel kúpiť. Máme tu na jednu vecičku, ktorú vlastne nám odporúčala externá firma a na predĺženie dvoch kotúčov, aby sa používalo na tormeku, ale máme tu na adapter, ktorý stojí, možno stojí okolo 38 eur a máme tu s poštovným 50, lebo je to z Nemecka a na toto ešte potrebuje špeciálny nadstavec, vlastne maticu na to, aby si vlastne vedel to pripojiť sem. Tým, že je to z externej firmy, oni možno s tým nerátali, že poda, ktorí majú taký problém, čo si sledujem, že tormekáčov, čo vlastne majú tie tormek stroje, že vlastne 50% ľudí má výkyv na tejto strane a jasné sa ten lapovací kotúč hýbe, lebo ten pôvodný poháňací kotúč tiež sa hýbe. Ako i mne Tormek poslal priamo so Švédskami, poslali vlastne tento poháňací kotúč jeden, ale aj napriek tomu sa mi tam ten výkyv nezmenil nejako, takže vlastne je to pôvodná chyba, je zrejme Tormeku. Čo sa týka osky, neviem, či tam náhodou oska na jednej strane nebude väčšia, tu bude na menšiu váhu, aby to nebolo až také ťažké, že by rýchlejšie mohlo točiť kvôli tomu, lebo je tu ľahšie a tu je ťažšie. No ale nevýhoda pri tom, keď sa vlastne dajú dve kotúče na stroj, je to tak, keď si dám sem druhý kotúč, tak vlastne mne sa ten kotúč kýve.
tým, že sa kotúč kýve, tak vlastne ten nôž nie je tak pekne nabrúsený absolútne. A tam stále vidno ten efekt takých vln malých, že proste vidno, že sa ti kýve kotúč. Preto som si povedal, že keď chcem svoju prácu pekne urobiť, budem si ja krásne meniť jeden za druhý kotúč, takže vlastne tento adaptér aj s touto matičkou, keď chcete a máte záujem, darujem vám. Alebo vlastne nedarujem, no predám vlastne, lebo... Pred chvíľočkou som si to kúpil a som strašne sklamaný z toho, lebo môj pôvodný plán opäť bol taký, že budem brúsiť vlastne nože iba len na tejto tyčke celý čas a si budem prekladať z jednej strany na druhú stranu. Možno som jediný, ktorému sa toto deje a jednoducho sa mi kýve kotúč, ale písali mi viacerí pod komentár, že vlastne aj im sa kýve kotúč. Ako som to vyriešil, tak vlastne vážený, viete čo? Mal som 1-2 týždne v pohode úplne, že kotúč, nehybalo sa mi nič, ale teraz už si to všímam, že je to nedobre, hýbe sa to. Možno ešte to nejako vyrieším a nechám si to, ale keď sa to nevyrieši a stále sa to bude hýbať, aj keď to nastavujem, trošku som si zošmirgľoval z poháňacieho kotúča a aj napriek tomu sa tam nič nezmenilo. Takže vlastne toľko k tomu, sleduj ďalší diel, kde budeme brúsiť nôž Dick a jeden lovecký nôž budeme brúsiť tiež. Uvidíme, ako to stihneme do videa. Pekný deň ti prajem a veľmi krásne vám ďakujem, že ste tu boli a za vaše pozretie a dúfam, že niečo sa vám zapáčilo a niečo si aj vy odnesiete vlastne z tohoto videa. Ideme na ďalšie. Ahojte, čaute.